že máme tu tretí deň, chcete opäť naštartovať ten svoj tráviaci trakt, tak pripravte sa. A na zdravie. To je úplne lahôdka. Trošku to už zhustlo. A aké výsledky môžete očakávať? Tak ľahší pocit, lepšie vyprázdňovanie a Activate sa takisto ešte odporúčam ako súčasť BTS programu. Takže si môžete zvoliť aj túto variantu. Naštartovať svoj tráviaci trakt a potom sa pustiť do